A sme začali proste triediť tie plachty a celé od červeného vína, od semena, kúsky chleba. Čiže my sme mali že extrémne doškrábané ruky. A to si bola proste, že 8 hodín na poli, hej. A ja, že jak ti mohli prísť topánky, keď my predávame zberateľské kartičky? Ja som bola koncom augusta tak zúfala, že som si založila. Ahojte, vítame vás pri novej epizóde nášho podcastu s názvom Zvyšky. Ja som Lucia a dnes je tu s nami Mimia. Ahojte. Rebeka. Ahojte. A Ríšo. Čaute. A keďže vieme, že je potrebné počas vysokoškolského štúdia aj piť a za niečo žiť, tak sme sa rozhodli, že vám natočíme epizódu o tom, aké je to brigádovať počas vysokej školy, ale aj strednej. Pracovali ste niekde počas strednej? Tak ja teda áno, ja som vlastne začínala pracovať od 16. Moja prvá brigáda bola v detskom kútiku, ale tam som vydržala vyslovene, že mesiac a pol. Nečudujem sa. Lebo bolo to dosť akože, no bolo to hrozné. Takže verím tomu, že niekomu to môže sedieť, ale teda mne to nesedlo. A potom som pracovala s takúto personálnu agentúru, kde si vlastne zavoláš, že nemajú nejaké rôzne ponuky a ty si proste zavoláš alebo napíšeš im SMS-ku alebo niečo a oni ti dávajú ponuky. A tam som robila vlastne hlavne v skladoch alebo v obchode s oblečením, ale teda primárne tie sklady. Sklady to boli napríklad sklad s knihami, bola som aj v Lozorne, kde sa vlastne jakoby vyrábajú nárazníky na auta. Čo bolo teda akože dosť teda riadna brigáda, vydržali sme tam že 2 dní, viac sa nedalo, to bolo strašné, lebo nosíš tam také tie topánky s kou špicou, lebo keby ti náhodou niečo spadlo na nohu alebo niečo, tak proste musíš byť chránený. To bolo dosť akože také náročné, ale vieš, keď tam chodíš napríklad s nejakými kamošmi, čo inak odporúčam, že keď si takto akože na stredné alebo takto chodíš na nejaké tie random jednorázové brigádky, možno tak je super chodiť s kamošmi, lebo je to aj taký zážitok a keď je to fakt na hovno, tak sa tam tak podržíte, že ve dvoch sa to lepe táhne. A tam to bolo akože celkom vtipné, že tu môže prísť aj taká fotka, že jak som vlastne zabalená v takej krabici od toho nárazníku. To boli také brigády. A vy máte nejaké? Ja len k tomu napadlo, že predstav si, že niekto si teraz objedná nárazník, otvorí krabicu a ty tam taká, vieš, vytočená. To by bolo zaujímavé, ale no. Tie nárazníky, vieš, to už išlo priamo akože potom na linky výrobné. Nešlo to, že človek si objednal náhradný diel a že hello. O to väčšie by bolo prekvapenie, keby zdvihol kapotu a ty tam. No, to hej. Ríšo, ty si mal nejaké brigády počas? Ja som sa snažil brigádám vždy nejako vyhýbať, alebo ich oddialovať tak čo najneskôr. A taktiež aj rodičia mali taký prístup k tomu, že nech si ešte užívam tú mladosť, kým ju mám, že pracovať budem celý život. Ale skúšal som nejaké a tiež som bol práve aj s kamarátom väčšinou, lebo predsa vo dvoch sa to lepšie tiahne. A pamätám si, že raz sme skončili v takej práčovni. To bolo hrozné. Ako tedy som si uvedomil, že nechcem manuálne pracovať, alebo že nechcem pracovať v nejakej takejto práci na zmeny, kde si celý deň na nohách. My sme si prešli celým tým procesom toho, ako vlastne príde špinavé oblečenie z hotelov, väčšinou akože plachty, nejaké povliečky a také veci, až po to, kedy to už ide vyžehlené a umyté naspäť na tie hotely a hneď proste prídeš tam, ja neviem, na 5, na 6 sme tam prišli a sme začali proste triediť tie plachty a celé od červeného vína, od semena, kúsky chleba, proste hnus a potom tam prenášaš a bolo to také vyčerpávajúce pomerne. A potom si ešte pamätám, sme raz takto boli a to sme boli stavať taký letný skokanský mostík niekde, ako je, myslím, že Čuňovo, alebo smerom na Čuňovo, ako sú Rusovce, tak pri nich stavali taký skokanský mostík, aby mali na čom vlastne lyžiari akoby trénovať cez leto. A to bolo docela fajn, ale tiež také fyzicky náročné. Čo ty, Ľudská? Ja som brigádovala počas strednej iba v second hande, takej známejšej značke a teda akože to bolo fajn celkom, len bolo to také, že vlastne ja keď som nastúpila, tak už sa vedelo, že sa ten second hand zavrie, takže to bolo také, že vedela som, že kedy akože skončíme. Musím uznať, že aj keď to bola celkom zvláštny zážitok, keďže sme tam zažili aj nejaký zásah polície kvôli kradnutiu, tak bolo to akože celkom fajn, že bolo to také, že celkom ma to akože naučilo jednak jednať s tými ľuďmi, ale aj celkovo akože vedieť, ako nejaký obchod funguje. A potom, akože, keď som prišla potom neskôr do Bratislavy, tak som tiež akože takto pracovala, ale to potom poviem neskôr, takže asi tak nejako. Ja som mala, chvála Bohu, iba dobré skúsenosti, ale čo ty, Mima? No, tým, že ja pochádzam vlastne z takej malej dedinky ešte ďaleko za Michalovcami, tak ja som nemala tú možnosť brigádovať počas strednej školy, lebo proste tak v dedinke, kde žiješ 300 obyvateľov, tak logicky akože brigádu si nezoženiem. A najbližšia brigáda bola až na Zemplickej Šírave, kde sa počas leta väčšinou brigádovalo v takých tých stánkoch s občerstvením a tam tuším ešte ponúkali aj takú úplne minimálku, že 4 € na hodinu a tam si pamätám, že niektorí ťahali naši spolužiaci ešte zo strednej, tam ťahali 48 a ja by som akože to aj zobrala, ale mne sa to poprvé neoplatilo z toho hľadiska, že ja by som asi polovicu len precestovala, lebo som sa musela proste tam nejak dopraviť.
plus ešte tam si celý víkend v podstate nejdeš pondelok do školy, takže ja som teda kvôli tomu nebrigadovala, že jednoducho to bolo ďaleko a že sa to vo výsledku ani neoplatilo, takže ja som počas strednej vôbec nemala žiadne brigády. Vy ste ešte teda niečo možno, lebo však predsa na strednú školu sme chodili 4 roky, tak či ste vystriedali ešte nejaké ďalšie brigády? Ja som sa snažil byť veľmi kreatívny, ako už ľudská načrtla práve to, že treba za niečo aj piť. Tak ja som veľa hrával počítačové hry. A hrával som dosť CSko. A tam počas hrania vám mohol padnúť nejaký skin alebo nejaká bedňa, v ktorej ste si vedeli otvoriť ten skin. A to sa dalo predávať na markete, ale dalo akože tam priamo na Steam, alebo sa to dalo predávať ešte niekde externe. Prípadne sa s tým dali robiť rôzne ako také rulety a také srandy, že pošleš si tam nejaké tie peniaze z tých skinov, ktoré ti padnú a vytočíš z toho viacej. Potom si pošleš na PayPal tie peniaze. Tak takýmto štýlom som si zarobil na nejaké povedzme 2-3 večery, že som sa za to najbal, že nejakých 20-30 eur som z toho mal. Tak ale to je celkom dosť, akože na to, že akože vtedy ešte keď nebola takáto inflácia ako teraz, tak vtedy sa za tieto peniaze dalo veľmi kvalitne opiť, akože, lebo ja som ešte chodila vonku a ako to pre mňa sponzorovala počas strednej školy moja mamka, hej, tak to poviem, a ja som išla vonku že s 2 eurami a vedela som mať tiež akože dobrú party, takže si viem predstaviť, tak na východe, že... No na východe, áno, dobre, tam stalo euro 50 víno, hej, tak to sa tam stačilo, ale že tam si objednáš 5 borovičiek, 3 piva, zaplatíš 40 centov. Ale my sme ani nechodili, že niekto do krčmy piť, my si proste kúpili v potravinách a tak išli. Čiže ja som mala vystarané za 2 eurá pekný večer, ale ty s tými 20-30 eurami si tu musel spraviť iné party na nemenovanej slávnej ulici v Bratislave, tak tam možno by si vedel aj za takýto peniaz. Všetci vedia. Všetci vedia určite, o ktorej ulici hovorím. Kde sme štartovali? GTA som Bratislava. Ježiš. Ešte ty, Rebeka, alebo Lucia, ešte máte nejaké ďalšie brigády zo strednej, či? Tak ja tých zážitkov mám ešte viacej. Ja som ešte zabudla spomenúť vlastne, že ja som robila aj na pošte v rámci vlastne presne tej agentúry a to boli tiež akože obrovské zážitky, hlavne na balíkovom oddelení. Tam ti vlastne chodia na takom dopravníkovom páse balíky hore a oni sa potom spúšťajú v takých šmiklavkách dolu a ty ich potom odkladáš do košíka, to vlastne to ti skenuje adresy a podľa toho to triedi. Ale keď to boli nadrozmerné balíky, tak to ti prišlo na takom vozíku a musela si to vytrieť ručne. A tam si mala naozaj, že vymysel sveta, nárazníky, pneumatiky, živý strom, ktorý mal že 2 metre. Akože bol to taký ten tenučičký stromček, ale proste predstav si fakt obrovský kvetináč s hlinou so všetkým. Strom 2 metre vysoký, mal proste listy, neviem čo, a celý zabalený do nejakého takého, do tej fólie. A že normálne proste, a to musíš proste chytiť a narvať do takého košíka. Ja mám ešte dobrú fotku, jak držím vlastne taký nárazník, čo je to proste obrovský balík, je to proste väčšie, jak ja, vyzerá vlastne, trčia mi tam iba nožičky. Že jak som vybalovala že tam si našla fakt všetko, bicykle detské, naozaj akože vymysel sveta. A potom tým, že ja som teda chodila na tú strednú školu záhradnícku, tak my sme v rámci tej školy a v rámci praxe mali rôzne brigády. A tam bola napríklad brigáda v Obi, kde sme teda akože polievali rastliny a takéto veci. Ale teda najzaujímavejšia brigáda bola, keď sme išli na týždeň na chmelovú brigádu do Česka. Ste pritom pili aj to pivo, či to iba... Pili sme tam, hej, akože to je jedna vec, že hej, jasné, ale... Pri zbieraní chmeľu, pivo, vieš to, ide ruka v ruka. Akože to bolo, že extrémne náročné, lebo my sme vlastne mali prácu že my sme nezberali ten chmeľ, to nebolo to vlastne na jeseň, ale bolo to na jar, že my sme vlastne namotávali ten chmel, neviem, či viete, ako sa pestuje chmel, to je vlastne ťahavá rastlina, alebo popínavá, a on sa vlastne musí z začiatku, jak je tá rastlinka na zemi, tak sa vlastne musia zobrať tie šľahúne a musia sa obtočiť okolo toho drátu, na ktorého vlastne potom rastú. No a my sme teda chytali tie šľahúne a my sme ich obmotávali okolo toho drátu a chmel, on má také, nevyslovene, že trne, ale také, jak keby ihličky alebo niečo na sebe, čo ťa poškrába. Čiže my sme mali, že extrémne doškrábané ruky. A to si bola proste, že 8 hodín na poli, hej. Čiže akože tam proste si lahol na pole a že jednoducho, že máš piči a lahol si proste a neriešil si, že proste ležíš v bláte vo všetkom. Tiež mám zaujímavé fotky, ktoré sa možno tu nejak ukážu. Ale najhoršie bolo jedlo. Že absolútne najhoršie bolo jedlo, kde buď sa to nedalo jesť, že vôbec, že to bolo fakt, že hnusné, alebo to potom vyzeralo ako proste keby niekomu odrezali pohlavný úd nejakému pánovi. A proste uvarili to a dali ti to so šťavou a rýžou na tanier a to si akože mal zjesť, tak to je tu určite sa tu tiež objaví nejaká fotka. Ale keby tam bol nejaký kanibál? Hej, tak si asi príde na svoje, teda akože, no bol to akože obrovský zážitok a... Homosexuálny kanibál. To už je tak špecifické. Taká pofajč pauza. Je aj fajčiarská prestávka, ale doslova. Oj, ježiš.
Čiže akože ja som si toho počas strednej veľa vyskúšala. Mimo, ty si spomínala, že na tom východe si mala problém si nájsť nejakú brigádu. Aké to bolo potom, keď si prišla do Bratislavy na vysokú školu? Začal si niečo hľadať, alebo... No vieš, z začiatku to bolo tak, že prvé asi 3 mesiace to bolo také, že rodičia mi posielali nejaké tie drobné, v podstate také vreckové, ale potom som si povedala, že tak vysokoškolský život, že vidím, aké to tam je akčné, nie? Že by som asi potrebovala vlastné peniaze, že proste to, čo mi dávajú rodičia, mi nestačí, lebo som chcela chodiť aj vonku, medzi ľudí, niečo si kúpiť vlastné, nejaké topánky a takéto veci. Tak v januári som si našla nejakú svoju prvú brigádu a to bolo v obchode so športovým oblečením, že som tam robila proste asistentku predaja, alebo teda na pokladni som bola, alebo teda som tam behala po predajni. Takže to bola moja prvá brigáda a hovorila som si zrazu, že kurva, ja musím vstávať do roboty, hej, že ja vlastne mali sme tak nejako, že 3 dní sme mali školu, lebo tak nejak väčšinou od pondelka do stredy a štvrtok, piatok som si dávala teda robotu a hovorím si, že že štvrtok som mohla mať voľný, ale ja musím vstávať do roboty a bolo to pre mňa trochu ťažké sa zrazu prispôsobiť tomu, že ja musím reálne chodiť do roboty, aby som mala peniaze. Ísť do prvej práce, keď som celú stredu nepracovala, bolo pre mňa strašne divné, ale vydržala som tam veľmi dlho, asi skoro 2 roky. Aké bolo vlastne potom, jak ste to vy presedlali vlastne zo strednej školy na vysokú školu a teda na tie brigády na vysokej škole, že či ste zmenili tú brigádu, alebo ste viac menej zostali v tom istom, ale v tom pokračovali na vysokej? Ja som zmenila brigádu, ja som teda počas strednej teda pracovala manuálne a povedala som si, že chcem skúsiť teda počas vysokej už nejakú kancelárskú robotu, lebo tam je viac času a priestoru počas tej vysokej, že presne tie kancelárske práce sú skôr akoby cez ten deň a tak. A takže som si našla vlastne brigádu cez kamarátku, ktorá si najprv našla tú brigádu vlastne v cestovnej agentúre a potom mi poslala vlastne kontakt na to, že nech tam teda ja pošlem a teda zobrali ma a bolo to vlastne prepisovanie alebo teda zadávanie data entry, to bolo vlastne pracovná pozícia a zadávali sme zájazdy do toho interného systému, aby sa vlastne potom ponúkali na vlastne webovej stránke. Takže to bola taká moja prvá vysokoškolská brigáda. Aká bola vaša? Tak ja som si našiel takú prvú dlhodobejšiu brigádu až na magisterskom stupni štúdia. Tá sa týkala webových stránok a bolo to aj preto práve na bakalárskom stupni a bavili tej webové stránky. A veľmi zaujímaво som sa k nej dostal, pretože ma oslovila práve moja školiteľka k bakalárskej práci, ale bolo to aj na základe toho, že som sa vlastne zúčastnil takej konferencie, ktorú sme mali na škole. Niečo ako na strednej býva tá stredoškolská odborná činnosť. Tam my sme mali na vysokej škole, to bola v podstate nie vysokoškolská odborná činnosť, ako sa to nazýval? Švok. Neviem, aké to. Švok. Je to švok. Je to švok. Je to švok. Keď chcete, vygooglite si. A taktiež jeden vyučujúci, ktorý na tom švoku bol, tak on práve pracoval s týmito webovými stránkami, konkrétne teraz s prístupnosťou. Som mu tam prišiel taký v pohode a on sa poznal zároveň s tou mojou školiteľkou, tam mi dohodil tento job vlastne, ktorý som potom robil počas tých 2 rokov na tom magisterskom stupni. A bolo to fajn, mi to vyhovovalo, bolo to práca vlastne z domu s webovými stránkami a zároveň tam bol aj taký ten pocit toho, že pomáham ľuďom sprístupniť tie informácie, lebo tým, že to bolo tej prístupnosti, tak aby sa dostali všetci, aj znevýhodení používateľia k tým informáciám. Čo ty, Ľudská? Tak ja som po príchode na vysokú školu bola dosť taká, že keď nám učitelia povedali, že nemali by sme počas vysokej školy pracovať, tak som bola taká, že asi majú pravdu. Ale potom už keď bol nejaký november, december, tak som si povedala, že asi nemajú pravdu, že bolo by fajn začať pracovať opäť. Tak som si našla opäť brigádu v tom istom reťazci second-handov, ale tam som nevydržala veľmi dlho, lebo bolo to dosť náročné na mňa. Takže potom po skúškovom som si povedala, že bolo by fajn nájsť si inú robotu. A potom som vlastne niekedy v máji alebo v júni nastúpila už normálne do nejakého obchodného reťazca, kde som vlastne pracovala opäť s oblečením a tam som vydržala, myslím, že nejaké 2,5 alebo 3 roky, už neviem, bolo to aj počas covidu, čiže akože reálne to bolo asi 3 roky a tak akože s tou prestávkou tak to bolo 2,5 roka. No a potom som si povedala, už keď sme mali toho bakalára skončeného, že asi by bolo fajn zmeniť nejaký job, že už som sa dosť napracovala manuálne, už som mala kríže v prdeli aj asi celé pohybové ústrojenstvo, tak som si povedala, že asi by bolo fajn začať pracovať nejak aj s hlavou a vtedy som si vlastne našla takú prvú kancelárskú prácu a tam som vydržala vlastne rok a potom som vlastne išla už za svojím snom a tam som pracovala vlastne pol roka a teraz pracujem vo svojom sne, takže asi tak. No ja po tej mojej prvej brigáde som si povedala, že už si neviem predstaviť ani pracovať a tiež som bola taká, že pred koncom bakalárskeho štúdia povedala som si, že už je na čase sa niekde posunúť a začať zbierať skúsenosti, že keď sa chcem niekde zamestnať proste po práci, tak asi nebude dobre, keď budem 5 rokov robiť proste v obchode so športovým oblečením, tak som tiež začala zháňať také, že iné práce a bola mi ponúknutá jedna akože pozícia v kancelárii tiež, tak som to zobrala, že tak je to lepšie, akože budem si v kancli, nebudem musieť behať po obchode a tak. No tam som tiež vydržala necelý rok a potom mi bola ponúknutá
práca v marketingovej agentúre a hovorím si, že ja som vedela, že toto je tak nejak to, čo chcem robiť, takže ja som vlastne vystriedala z obchodu so športným oblečením cez vlastne kanceláriu do v podstate ďalšej kancelárie, ale už teda v marketingovej oblasti. A potom som pomedzi to robila ešte také tie drobnosti, že chodila som ako kompárs do nejakých seriálov. Za to akože neplatili veľa, ale tak vo výsledku tam veľmi nič nerobiť, takže som bola taká spokojná. Čiže som robila popri tom také jednorázové brigády, ako je práve ten kompárs, sem tam nejaká výpomoc do skladu, hostessing a takéto barziaké akože brigádky, takže aj takto sa dá privyrobiť počas toho, že si nájdete fakt také jednorázové brigády v nejakých náhodných možno aj študentských skupinách alebo pracovných skupinách v Bratislave. No a potom som sa teda usídlila tam, kde robím teraz, takže ja som mala taký postupný asi takú evolúciu, že úplne, že z obchodu cez všetky kancelárie som sa predrala až tam, kde som teraz, takže asi všetky brigády mi niečo dali, všade som si vedela privyrobiť a ešte popri tom, keď viete niečo robiť iné, tak úplne v pohode. Takže toť môj vysokoškolský brigádnický život, že vždycky som mala peniaze na to, aby bolo za čo žiť, aj piť, aj existovať, aj všetko, takže som si to tak nejak rozpočítala potom, že fakt, ja som mala možno asi 1 mesiac taký, že bez príjmu a ja som si povedala, že ja už takto neviem byť, že bez príjmu, že už som bola tak zvyknutá na to, že mi každý mesiac vypne výplata na ten účet, že už som si nevedela predstaviť ten život proste bez tej brigády alebo bez tej práce, takže vždy som si snažila zháňať. Tiež, ak ty si hovorila, že cez tie pracovné agentúry, tak aj tie som si zažila a akože vždycky proste, keď chcete, prácu si vždycky nájdete. Hej. Jak si spomínala presne to bez výplaty, tak ja som vlastne tak bola asi pol roka kvôli tomu, že ja som po roku odišla z tej cestovnej agentúry, potom som si nejakú dlhšiu dobu nevedela nájsť nejaký job a potom som sa vlastne dostala do právnickej knižnice na našej univerzite a to bola vlastne brigáda spojená vlastne s praxou, ktorú sme mali povinnú k bakalárskému štúdiu, takže tam prišiel COVID, takže som presne bola, že na 4 hodiny v tej knižnici a potom nás zavreli, lebo to bolo v marci a potom cez leto som si mohla odrobiť tie ostatné hodiny, čo vlastne boli povinné v rámci tej praxe. Zase prišiel COVID, čiže karanténa, neviem čo. A vlastne tiež potom po bakalárskom štúdiu som si našla prácu v kancelárii v jednej lekárnickej spoločnosti, kde som bola teda až do konca štúdia. A to bola asi jedna z mojich absolútne najlepších brigád. Mňa už iba k tomu covidu napadlo, že my sme ešte teda pracovali spolu na Momke. Áno, hej, to je tiež taká alternatíva, no. To bola tiež taká akože dočasná alternatíva, že jednoducho vypadne ti príjem, lebo ja tým, že som robila teda v tom obchode, vlastne tiež, my sme oba robili v obchode, zrazu proste zavreté, tak čo, tak do Momky brali vždycky, lebo to bolo niečo, čo potrebovali, tak my sme robili spolu ešte aj v Momke. Hej, a najhumornejšie bolo, keď sme niekoho zapísali, išiel sa otestovať a potom zistil, že je pozitívny a potom sa musela celá Momka na pol hodinu zavrieť, aby sme sa všetci vystriekali poriadne. To bolo jak v takom tom SpongeBob meme, čo on tam behá v tom horiacom, že by tam úplne všetci, on je pozitívny. Hej, presne. Hej, ale akože bolo to zaujímavé celkom, si myslím, že bolo to, naučilo nás to niečo nové, hej, že treba si dávať pozor vždycky, takže... Aj to a hlavne akože v tomto období mať testy zadarmo, my sme podľa mňa vtedy vyhrali. Hej, že jednoducho dostali sme zaplatené za to, že sme tam brigadovali a ešte nás vždycky otestovali, takže sme boli vždycky také, že OK, že v pohode, že vieme, že hej, nie. A mali sme tam aj dobrú partiu zase. Hej, my sme tam boli aj dobrá partia. A keď to bolo v tých oblekoch byť v takých tých... Boli ste v takých tých oblekoch? Hej, celé normálne tieto také tie štíty? Štíty, hej. Strašne funky to bolo, lebo proste ideš na vecko a iba si tak šuštíš po tej chodbe. Spokojne. Teraz sa tam rozipsúvávaš pol hodiny, aby si sa vysúkala z toho, vycikala a potom zase pol hodinu sa zipsuješ naspäť. Ale akože bolo to celkom fajn, akože, že fakt, že sme tam boli dobrá partia a vedeli sme sa navzájom aj nejakým spôsobom zastúpiť a keď sa niekto cítil zle, tak na rovinu povedal, že proste, že spravte mi test, že necítim sa úplne dobre. Spravil sa test, bol negatívny, tak sme povedali, že aha, skoro sme ťa mali a išli sme ďalej, vieš, ako úplne pohodička, aj tie obedy boli fajn, že sme si vedeli tak pokecať, vieš, že ako keby ten svet sa zastavil, ale stále sme sa mali o čom rozprávať, tak to bolo úplne také príjemné, že máš aj taký ten osobný kontakt, že nebolo to úplne také, že iba tam si a mechanicky zapisuješ údaje z občianskeho a nejako ne, ale akože aj tí ľudia, čo tam chodili, nie, tak akože oni úplne boli takí, že že aký máte deň, hej, že snažili sa nejak konverzovať, že to bol úplne taký príjemný ľudský čas. No, v podstate my sme tam boli medzi bytovkami, takže tam chodili bežní ľudia, takže to bolo akože tiež jedno z takých super brigád počas korony, hej. Takže keď náhodou teraz zase nejako to vypukuje, tak keď náhodou budete mať možnosť ísť pracovať do nejakého stánku, tak Momky, tak choďte. Ale teraz aj viac trhy, takže možno aj viac trhy môžete využiť na brigádu. No. Keby si to mali zhodnotiť, ktorá brigáda bola absolútne že najlepšia
za celú históriu vašich brigád? Fú, tak okrem momky. Asi tá v obchode, že ma naučila ako keby jednať s tými ľuďmi, že fakt akože tam máš také extrémne spektrum ľudí, všelijakých, akože, že fakt, že mentálne úrovne rôzne, že fakt ťa to naučí takú tú odolnosť, vieš, že nevieš sa tak rýchlo vyprovokovať a vieš nejak spracovať tie emócie a asi to bolo také najlepšie. A potom asi aj taká tá prvá kancelárska robota, že si sa dala zrazu do takého zenu a si vedela iba pracovať na svojom, tak to bolo tiež fajn. Ale akože ten obchod s ľuďmi bol taký, že si mala pocit, že za tebou je vidno robotu a že to robíš dobre. Ešte aj pochválili. No ja by som vám povedala, že práca s ľuďmi je najťažšia práca, aká existuje, lebo to fakt, jak Lucia hovorila, že tu stretneš kadejakých ľudí proste a to je najťažšia práca. A mne sa zase naopak, akože tá práca v obchode bola fajn, ale mne sa páčila práca v sklade. Dáš si slúchatka, opípaš si tam produkty, zabalíš ich, končí ti shifta, čau, pá, môžeš ísť. Takže ja asi by som povedala, že asi sklad. Mne sa asi najviac páčila tá, ktorú som robil počas toho magisterského stupňa, práve taká v podstate ako v kancelárii, ale mal som home office, takže v takej home kancelárii. Za mňa, ja som rada, že som si celkovo prešla nejakým širokým spektrom tých brigád, že či už to boli tie manuálne alebo tie kancelárske. Ale teda, ako som spomínala, za mňa bola absolútne najlepšia tá posledná. Bavila ma aj tá práca, mala som šťastie na neuveriteľne skvelého šéfa a čiže to bolo naozaj také, že tam som vlastne bola cez 2 roky a to bolo fakt, že najlepšie, čo som zatiaľ zažila. Máte ale nejaké trapasy alebo nejaké zaujímavé zážitky, ktoré sa vám stali? Vy, čo ste robili v tom retaili, tak viem si predstaviť, že tam to teda muselo byť zaujímavé častokrát. Tak možno, ak máte nejaké teda zážitky alebo príbehy. Dohodnite sa, že kto je. Tak mne napadá hneď, že keď som ešte počas tej strednej pracovala v tom second hande, tak my sme tam mali takú špecifickú skupinku ľudí, ktorí chodili iba kradnúť a vlastne raz sa nám podarilo tak chytiť jednu pani, ktorá kradla aj s dieťaťom a vlastne to dieťa stihlo ujsť a potom sme zabuchli dvere, zamkli a ona potom kopala do tých dverí, že aby sme ju pustili a povedali sme jej, že nie, že proste, že vieme, že máte nakradnuté pod bundou a že proste čakáme na políciu a to bolo strašne zaujímavé počúvať, ako sa nám vyhrážala, že nás všetkých pozabíja a upáli a neviem čo všetko, takže to bolo také, že si iba tak poviete, že tak počúvate, že jasné, hej, že to bolo akože také, že reálne by vám neublížila, hej, len proste bola strašne vysaturovaná, takže to bolo také funky. A potom asi počas toho covidu, keď niekto proste došiel s tým covid pasom, že taká nejaká mladá mamička dojde s kočíkom, že vám ukáže covid pas a vy si to načítate, pozeráte a tam je nejaký 65-ročný pán, tak asi pozeráte na ňu, že moja, to není tvoje. Takže sme tak upozorňovali tých ľudí a potom akože oni boli takí, že jo, to sa mi pomýlilo a potom vám ukázala ten istý, tak ste ju upozornili, že to asi veľmi nejde. Ale asi ja som také nič nemala, čo ty? No, nám sa stalo tým, že sme predávali aj topánky a my sme tie topánky, akože klasicky máš tie krabice vyložené v regáli, že môžeš si hocikto vyskúšať, máš to aj očipované nejako a vieš to proste očipujeme ti to pri pohľadni. Lenže nám sa stalo raz, že ja som bola na topánkach, hej, máme tak rozdelené sekcie, že topánky, oblečenie, že kto je kde. Ja som vtedy obsluhovala, že topánky. Videla som, že taká tá krabica, že už bola otvorená, nejaká taká natrhnutá a ja, že dobre, to sa mi moc nepozdáva, že akože čo s ňou je, tak ju idem opraviť. Ja som ju otvorila a tam bolo nejaké staré proste rozbité topánky. A ja úplne hovorím kolegovi, čo tam bol so mnou, že počúvaj, že tieto topánky, že to nepredávame asi my, že takéto staré. A on, že nie. A ja úplne to cez vysielačky, sme mali vysielačky a ja, že tomu môjmu nadriadenému, no asi nám ukradli topánky, aj keď neviem jak, lebo je tam čip, takže si to musel nejak odčipovať, no a že teda asi to budeš musieť dať proste do straty. Takže nám niekto takto proste vyslovene pred očami niekto ukradol topánky rovno z krabice. A ja doteraz neviem jak, proste ja len som pozerala do krabice a boli tam cudzie topánky, čiže niekto si proste od nás zobral topánky. Wow. Takže tak, ale tie topánky, oni si tam kradli dosť často, by som asi povedala. Neviem, ak to ľuďom prechádza, lebo však sme tam mali normálne ten čipový systém, ešte máš aj normálne tie pípacie systémy na vchode, ale asi tam boli nejaké špekulanti nevolať, hej, a oni nám volali, očividne. Ale akože bolo tam aj veľa ľudí, čo chodilo kradnúť a oni mali vyslané taška, že alobalom, že si tam nahádzali. To sa aj nám stalo, že nám proste zmizli šaty, že my sme proste, prišla nová kolekcia, tak sme vyložili šaty a zrazu proste pozrieš na stojan prázdny, pozrieš do kabinky prázdne a si hovorí, že opa, nám okradli šaty za 200 €. No. Takže akože to sa bežne deje, že tie kabelky vyslané akože alobalom, alebo potom viem, že kolegyňa prišla na to, že v Poľsku niekde normálne, že na trhovisku predávajú také tie veľké magnety, ktoré ti vedia proste odčipovať tie veci. Tak sme boli také, že
to si nerob srandu, že proste takto to prechádza. Ako normálne to ľudia používajú, alebo so zapaľovačom to nejako prepáli. Ako to sú bežné veci, ktoré sa dejú. To sa stávalo, a je to strašne divné. Že alebo že niektorí chodia vyslovene, že s kliešťami, alebo sú tam niektoré také tagy, čo sú na magnet a niektoré také tiež, čo sú na magnet a sú také keby šnúrkové. Áno. A že proste s kliešťami prídu, si to predsvaknú v kabinke, že SBS-karov tam môžeš mať, ale proste do kabinky nenazrieš, vieš. Čiže takto sa nám dosť často stávalo, že nám to proste kradli a ja len vidím prázdne vešiaky a ja len, že taká vec. No, že stalo sa nám niečo. Akože nikdy som ja z toho reálne nemala problém, však ja za to nemôžem. Mne teraz napadlo ešte teraz v tejto súčasnej akože práci, kde teraz robím, nám sa stalo, že nejaký typek nám napísal proste na Facebook, odfotil nám, že my predávame teda zberateľské kartičky. A on nám odfotil, že prišli mu topánky. A ja, že jak ti mohli prísť topánky, keď my predávame zberateľské kartičky. A my sme nakoniec došli na to, že ten kuriér, čo to dodával, tak vymenil tie veci, vieš. A my úplne, že ale my sme boli asi 3 dní sme to riešili, že proste jak mu mohli prísť topánky, že my topánky nepredávame. No a mu fakt prišli proste nejaké topánky. Tak ale sme potom akože samozrejme poslali ešte aj tie kartičky, že akože teda no stalo sa, vieš, stane sa proste. Takže on má ešte aj topánky, ešte kartičky. Tak ešte on ešte z toho vyšiel najlepšie. Ríšo, ty máš nejaký zážitok? Alebo tvoj najväčší zážitok bolo prádlo so semenom v tej práčovni? To bol dosť zážitok. Ale z takých tých nejakých trápnejších, alebo takých, že proste kedy som vyslovene, že nevedel, tak sa mi raz stalo. Kamarát mal otca, ktorý proste robil pre nejakú firmu a oni robili nejakú analytiku niečoho a ja som mal v podstate iba tie papiere nahadzovať do Excelu a strašne veľa v tých papieroch chýbalo informácií, že proste ľudia, ktorí to mali robiť, to boli zase iní brigádnici, proste to nerobili, vykašľali sa na to. Tak som si to potom musel vymýšľať tie čísla, aby som to tam nahodil. Mne bolo tak povedané, že no tak ako, tak aby to nejako vyzeralo, tak aspoň to tam tak nahod, že nemôžeme to mať prázdne. Tak som tam nahodil nejaké čísla, aby boli. Ale nejaké zaujímavé príbehy nám napísali naši sledovatelia na Instagrame a teraz by sme mi radi prečítali. Ja mám pripravený prvý príbeh pre vás. Bol to môj prvý deň v práci. Bol práve čas obeda a premýšľala som, kam sa pôjdem najesť. V budove ani blízko žiadnu jedáleň nemáme, ale máme tam jeden fast food, tak som si povedala, že skočím tam. Je dôležité podotknúť, že nemám pamäť na tvare a tiež som si nevzala svoje dioptrické okuliare, takže každý pre mňa vyzeral ako machuľa. Objednala som si jedlo, vzala si tácku a šla k stolu. Zavolala som mamine. Chcela som jej povedať o svojom prvom dni. Telefonát trval asi 10 minút a ukončila som ho so slovami, ako strašne hod je môj šéf a že škoda, že má ženu. Asi 30 sekúnd neskôr som počula, ako spoza mňa niekto odsunul stoličku a prešiel okolo mňa s prázdnou táckou. No a div sveta, áno, bol to môj šéf. Neskôr som zistila, aké zlatičko je jeho žena a jeho príťažlivosť výrazne klesla vo viacerých chvíľach. Napríklad, keď si pri mne po obede špáral v zuboch s rukou, alebo keď si na ulici prdol. To aj nemôžem prečítať s vážnou tvárou. Do dnešného dňa si nie som istá, či to počul a ak áno a náhodou počúva tento podcast, takže ho pozdravujem a držím mu palce v manželstve, ale naozaj úprimne dúfam, že to nepočul. To by sme sa chceli poďakovať sledovateľke, že nám zaslala tento príbeh. Tak to je riadny trapas, akože. Teraz fakt ja dúfam aj za ňu, že to nepočul, no. Ale akože vidieť svojho šéfa, akože špára v zuboch a prdí, tak... Toto vie byť dosť neatraktívne. Je trošku, no. No a ešte tu teda máme jeden príbeh, ktorý nám prečíta teda Ľudská. Určite ste všetci videli klasiku American Pie alebo prcičky. Jedna z hlavných postav sa volá Mena Suvari a vďaka nej som bola celý život v presvedčení, že to je dievčenské meno a tak keď mi prišiel mail o takej si Meny, automaticky som usúdila, že ide o ženu. Boy, I was wrong. Po minimálne 10 razoch ženského oslovovania tejto mojej Meny mi od nej prišiel pasívne agresívny mail, v ktorom svoje meno zvýraznil a nezabudol zvýrazniť aj svoje oslovenie pán, respektíve mister. Ak by som mohla, prepadla by som sa od hanby až na prízemie aj so stolíčkou. Zistila som, že ide asi o 60-ročného Inda, ktorý je náhodou ešte aj CEO a viceprezident jednej veľmi známej farmafirmy. Od toho dňa mi už od pána Mr. Mena neprišiel žiadny mail. Akože
Stalo sa mi podobné a viem to precítiť vo všetkých hĺbkach svojej duše, takže ako zabolelo. Fú, to je riadne tiež. Ďakujeme za tento príbeh. Jasne. Tak akože chceme sa poďakovať teda našim sledovateľom, že nám poslali tieto príbehy a ak chcete, aby aj váš príbeh bol prečítaný v našom podcaste, tak nám ho môžete napísať na našom Instagrame zvyšky alebo na našich ďalších sociálnych sieťach, ako je teda Spotify alebo v YouTube v komentároch. Mali by ste nejaké rady pre našich sledovateľov, čo sa týka brigád vlastne počas vysokej školy? Nevyberajte si zamestnanie, kde nie je uvedená mzda. Nevyberajte si zamestnanie podľa mzdy a klamte, čo to dá. Proste napíšte, že to ovládate, keď to neovládate. Jedine takto dostanete prácu. Ale nie, akože ak máte nejaké skúsenosti, tak akože nemyslíte si, že to až tak neovládate. Ak aspoň niečo ovládate, aspoň bare minimum, tak myslím si, že je to oveľa viacej ako niektorí takí všelijakí pandrláci, ktorí si myslia, že to zvládnem a zapíšu si to tam, lebo akože nezvládnu to. Máte naviac. Ja by som chcela poradiť, že keď už ste napríklad na tom magisterskom štúdiu, tak si hľadajte brigádu, alebo snažte sa nájsť si brigádu, ktorá je v tom odbore, alebo už aj na takej v podstate pracovnej pozícii, kde by ste chceli byť po škole. Lebo vie vám to dať veľa a ten štart do toho života TPPčkárskeho už potom môže byť možno trošku jednoduchší, lebo dneska firmy sú náročné. Nechcem povedať, že úplne že náročné, ale asi náročnejšie možno ako v minulosti. A je naozaj dobré mať už nejaké tie skúsenosti. A možno v rámci ešte takej rady, možno nejakej sociálnej rady, tak vlastne Ríšo, ty si mi spomínal, že je možné si počas štúdia platiť to poistenie v nezamestnanosti. A to nikto vám nepovie. A možno je dobre, keby ste si to ešte dohľadali radšej, ale teoreticky aj počas brigády je možné si platiť poistenie v nezamestnanosti a vie vám to dosť potom pomôcť po vysokej škole. Je to teda potrebné si to platiť 2 roky. Čiže vlastne keď v kúse pracujete 2 roky, napríklad počas toho magisterského, tak vám to vie pomôcť tomu, že potom keď si nebudete vedieť nájsť prácu po škole, tak možno dostanete od sociálnej poisťovne, respektíve úradu práce ten nejaký príspevok a bude to možno trošku jednoduchšie, že dávam to ten čas na to hľadanie práce. Jo, lebo my sme vlastne narazili na tento problém že my sme to zistili takouto tvrdšou cestou, že sme v podstate vyšli zo školy, nepodarilo sa nám zamestnať tam, kde sme sa chceli zamestnať a zrazu sme zistili, že nemáme ani žiaden príspevok od štátu a tým, že práve to poistenie v tej nezamestnanosti je dobrovoľné, tak my sme ani predtým nejako neuvažovali nad tým, že či niečo také existuje vôbec, alebo či to nie je samozrejmosť. No, nie je. Treba si to ale dohľadať, že či je to naozaj možné aj si to doplácať keby samostatne, lebo ja keď som pozerala stránky sociálnej poisťovne, tak oni tam spomínali v nejakých balíčkoch, jak keby. A preto možno prevziať si nejakú tú iniciatívu a zamyslieť sa nad tým, že čo bude po tej škole a naozaj sa opýtať možno aj na nejakom HR alebo personalistike, ak niekde robíte, na nejakom personálnom oddelení, že či je to teda možné si to platiť, lebo ak áno, tak určite to odporúčame, lebo môže sa to dosť vyplatiť. Zároveň by som teda odporúčila, ak ste v končiacom ročníku a napríklad ste doteraz nikde nepracovali, tak si určite začnite hľadať prácu vo väčšom predstihu, čiže ak napríklad končíte v júni, tak by som odporúčala, aby ste začali už napríklad toho marca, apríla, aby ste si fakt prešli všetky tie kolá pohovorov a tak podobne, pretože naozaj, napríklad ja som si hľadala prácu od júna a našla som si ju až niekedy koncom septembra, čiže akože je to pomerne dosť veľké časové obdobie a skutočne akože skúste si vypimpovať ten životopis tak, aby bol naozaj zaujímavý, aby tých personalistov oslovil a aby ste aj vy vedeli ako keby ponúknuť niečo nové, hodnotné tomu trhu a zároveň, aby ste si to vedeli aj obhájiť, lebo naozaj akože pri mnohých pohovoroch to bolo také, že sa ma snažili zaskočiť a ja som fakt ostala zaskočená, lebo som nečakala, že sa ma takú somarinu opýtajú, ale už keď si fakt vypimpujete ten životopis a fakt na ňom zamakáte, tak akože nezaskočí vás takmer žiadna otázka a viete si to perfektne obhájiť a tí ľudia z vás budú naozaj takí zaujatí. A zároveň, ak vás niečo baví, tak nebojte sa ísť za tým, lebo napríklad mňa bavilo UX-ko a nakoniec som skončila ako UX researcher s tým, že vlastne síce som chcela byť dizajner, ale v konečnom dôsledku som sa našla v tom researchi a fakt akože tým, že ma to zaujímalo a vedela som to aj pekne obkecať na pohovore, tak mi to strašne pomohlo, že vlastne teraz mi šéf hovorí, že je rád, že tak dobre high roll, hej, takže akože fakt je dobré, keď vás niečo nadchne, tak ísť si za tým, lebo keď ste iba takí, že neviem, čo by som v živote robil, tak neoslovíte takmer nikoho a nenájdete si takmer žiadnu pracovnú pozíciu. Takže to je asi iba taká rada do života, že
možno je fajn sa pre niečo zapáliť. Nie doslova. Pokiaľ nie ste pyroman, alebo nie ste nejaký stuntman. Ja by som ešte k tomu teda dodala, že prácu si viete nájsť teda na Facebooku alebo v nejakých takýchto facebookových skupinách, ktoré sa napríklad zameriavajú na tú tému toho, čo vás zaujíma. Napríklad ja tým, že robím marketingu, tak existuje veľa marketingových skupín, kde práve prácu ponúkajú, takže možno môžete skúsiť hľadať aj v takýchto facebookových skupinách, ktoré sa zameriavajú na to, čo vás baví. A napríklad, čo sa týka toho nejakého webového dizajnu alebo UX alebo tak podobne, tak odporúčam portál pretlak.sk alebo .com. Je fakt skvelý, že tam nájdete strašne veľa pozícií, ktoré nie sú napríklad na profesii, ale sú tak unikátne, že viete si tam fakt nájsť ten crème de la crème a z niektorých sa vám vedia aj ozvať naspäť, takže... To by som asi povedal. Ešte aj grovni.sk. Áno, presne. Hej. To sú väčšinou asi také, čo už ponúkajú viac také možno digitálne pracovné také miesta. Možno freelancerské, ale akože sú tam perfektné filtre, že si viete vyfiltrovať aj to, že či chcete ísť na TPP alebo na živnosť, takže je to úplne super. Alebo potom myslím, že ešte aj Titans alebo také niečo, že oni tiež hľadajú strašne veľa akože nejakých developerov a takýchto grafikov a tak, takže určite aj to by som pozrela. Ja by som možno iba dodala k tomu, aby ste sa nedržali iba takých tých typických nejakých prác alebo brigád. Samozrejme, pokiaľ je to niečo, čo hľadáte, pokiaľ je to niečo, čo chcete a viete, tak určite áno, ale pokiaľ vás napríklad baví niečo robiť, tak sa môžete pokúsiť nájsť spôsob, ako nejakým spôsobom zarábať na tom, čo vás baví. Príklad, robíte nejaký šport, môžete začať napríklad trénovať deti, spraviť si trénerský kurz, začať trénovať deti, baví vás fitness, môžete si spraviť nejaký kurz napríklad výživového poradcu alebo trénera, môžete začať vo voľnom čase si budovať nejakú vlastnú značku, pokiaľ, lebo na tej strednej škole ešte máte pomerne veľa času, aj na tej vysokej sa to dá. A je fajn začať niečo budovať, keď máte viacej času ako popri tom zamestnaní. Pokiaľ vás baví napríklad strihať videá, môžete začať ponúknuť nejakým youtuberom strihať videá. No napríklad. Alebo ešte môžete vyučiť aj Fiverr, čo je v podstate taká freelancingová platforma, kde viete na objednávku vlastne pre ľudí na zakázku robiť niečo. Či už napríklad kreslíte, viete im niečo nakresliť, či už píšete nejaké texty, viete im napísať nejaký text, spraviť im tam celú webovú stránku. Dokonca viem, že my tam využívame, keď hľadáme niekoho do videa, ako nahrať hlas, tak väčšinou tam využívame týchto ľudí z Fiverru, že nám nahrajú nejaký ten voiceover. No jasné, a hlavne pri tomto mi ešte napadá to, aby ste sa aj držali s trendami, lebo napríklad teraz je trend tá umelá inteligencia a práve nahrávanie hlasu ako kúpať si od niekoho času už možno bude minulosťou, lebo práve viete tú umelú inteligenciu naučiť niekoho hlasu a nahrať si tie videá. Čiže ako tvorba toho kontentu aj na tie sociálne siete nebola nikdy jednoduchšia ako je teraz, ale treba sa vždy nejako odlišiť, lebo robiť ten generický obsah, ktorý robí každý, už je potom také, že nevyčnievate z toho davu a z toho mora všetkých, ale pokiaľ spravíte niečo unikátne, tak to vie potom zaujať. Teraz je dokonca strašne veľa kurzov zadarmo aj proste cez tú Google Garáž alebo celkovo na internete. Ja som o tom mala bakalárku. Keď si chcete prečítať moju bakalárku, ja som tam mala kurzy o umelej inteligencii, ale nejako, že celkovo tej aj práca s umelou inteligenciou, že tam je veľa kurzov na toto zameraných, takže možno, ak sa chcete tomu venovať, tak dneska už je veľmi veľa týchto bezplatných kurzov. Nie, por nejaké natáčať nebudeme riešiť. Ja žiadne OnlyFans. Ale je to keď máte veľký zádoček alebo ceciky. Predávať svoje chodidlá na OnlyFans. Ja som je to strašne presítený market. Existuje, že OnlyFeet. Áno, ja som sa tam zaregistrovala. Bola som tak zúfala. To som nečakala, túto informáciu. Ja som bola koncom augusta tak zúfala, že som si založila OnlyFeet. Potom som sa pozrela na svoje nohy, že kámo, toto asi nebude fungovať, tak som si to hneď aj zrušila. Ale stále to tam niekde vzadu ten mozog škrabe, že čo keď? Alebo potom také tie random pokecové správy, že odkúpim použité ponožky alebo nohavičky zo škrka. Ale inak, akože to je podľa mňa, že si obujem ponožky a niekomu ich mám poslať na 50 €. Akože zase marketingový plán, taká sočka na toto. Na strednej škole by som s týmto preradila. Založte si pokec a predávajte nohavičky so škrkátkom alebo ponožky, akože také dedolesy, fajnové, smradľavé. Padík jak zadarmo. Vieš čo, kde je ponuka, či kde je dopyt, tam je ponuka. Presne. Kde je dopyt, tam je ponuka. Takže pokiaľ to chcú ľudia a vy ste ochotní, prečo nie? Alebo potom taký dark web. Dobre. Myslím, že by sme to mali ukončiť. Hlavne nepredávate drogy, neoplatí sa to. Vlastná skúsenosť? Nie. Nie, mrk pre políciu.
Dobre, týmto inšpiratívnym záverom by sme sa s vami radi rozlúčili. Z našej strany je to všetko. Budeme radi, keď nám necháte hodnotenie na Spotify, dáte nám follow na Instagrame alebo TikToku. Vidíme sa o 2 týždne. Ahojte. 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 Čaute.